Čo zas? Čo je zas? Ty by sa chodíš vyklopkávať. Ahoj, prepáč. Posiel ma náš brat Jirguš. Mám pre teba... Mám na teba jednu prosbu. Dobre? Dobre. OK. Tu máš 100 €. Choď podporiť miestne podniky a šír meno Jirgušovo. Vidíme sa zajtra. Zasraní Jirgovisti. Špízy, tu máš auto a utekaj za Jirgušom. No do piče. Sorry, bratře.